Takže čaute, dneska máme ďalší deň deviatníku a šiel som sa tak prejsť a stretol som Peťa Hrabaja a tak sme sa mohli spýtať nejakú tú otázku. Takže čau Peťo. Nazdar Maťko. Tak, ja som ťa, máme teda ďalší deň deviatníku a ja som ťa chcel opýtať, že prečo si myslíš, že Don Bosco bol svätým? Podľa mňa bol Don Bosco svätý preto, aj preto, že dokázal žiť naplno ten bežný život, normálne, čo žil. A takisto naplno dokázal žiť aj život s Bohom. A dokázal to tak spojiť a teda žil všetko tak naplno. Uh-huh. A to akože vieme, že Don Bosco žil dávno, ale keď si tak prenesie do dnešného života, tak čo si myslíš, že Don Bosco je poradil mladému človeku, keby sa chce stať svätým v 21. storočí? Uh-huh. Tak podľa mňa Don Bosco by nám poradil, aby sme robili možno veľmi podobné ako on, teda aby sme žili naplno ten bežný svoj život, tie bežné povinnosti, to čo normálne žijeme, a takisto aby sme naplno žili vzťah s Bohom a do tohto všetkého ho tak akože pozývali a prosili o pomoc. Tak to si myslím. A samozrejme ešte všetko, aby sme to s radosťou robili. Presne. Tak myslím si, že dobre, a mohli by sme sa teda pomodliť modlitbu k Don Boscovi. Svätý Jan Bosco, otec a učiteľ mládeže, ty si toľko pracoval pre spásu duší. Buď nám vodcom, aby sme hľadali svoje duševné dobro a spásu blížneho. Pomáhaj nám plniť si dobre svoje povinnosti, premáhať náruživosti a ľudské ohľady. Nauč nás milovať sviatosného spasiteľa, panu Máriu pomocnicu a svätého otca rímskeho pápeža. Vypros náš šťastnú hodinu smrti, aby sme prišli k tebe do neba. Amen. Tak myslím si, že to bolo super a ďakujem a majte sa. Čaute.